sign. Takže nazdar, som tu prvý diel z Virtual City a musím si dodať tichšie. A to učím. Dobre. Dám play game. Teraz som si túto hru stiahol a to čo? To auto sa pohlo. A som si všimol, že táto hra je mi aj trošku, no neviem čo, ale by som ju mohol natočiť, som si pomyslel, tak som ju začala a pozerať. Tak, no sme tu. Toto je ako keby naše mesto. Máme aj tu tutoriály, ako vidíte. Dobre, tutoriál. OK. Takže toto. Semok. Dobre. Aha. Ja som ešte toto nehral, musím vám povedať, ale vyzerá to, že bude to dobrá hra. Čo tu mám dať? A tam traktor jazdí. Jo, druhý level. Tak sme to začali a už máme druhý level. Jupi. Sme pán Kulia. Takže. To som naplnila. Teraz nám to sem dá. OK. Tu máme ďalšie auto. Ďalšie auto, dobre. Nech nám robia. Alebo dáme ešte jedno. A čo? Nech nám robia. OK. Dobre. No nám tu robia tie auta. Dobre. Toto skúsime dať. Toto dám tiež toto. Skip tutorial musím dať. Balík. Chcem to tak mať. Počkať, to je stroj. Aha. Tak niečo, to je cesta ako keby. Tak dobre. Ja sa posúva. Ja to neviem. Ne, to som nechcela. Dobre. Čo dáme, to zistím. Nevadí. Takže dáme destroj. Hovorím destroj. Stromčeky dáme preč. Počkajte ešte sem. Toto dáme preč. Hinter. A už niektoré. Prší. Forest. Ja, to je hinto.
nemôžem viac. Už mám 4, dobre. OK, teraz, čo by som také mohol urobiť? A? Ja to budem rozvíjať takto. Ja to trošku rozviniem. Dobre. A to už nemôžem. Dobre. Už nemôžeme viac. Ne, nemáme peniaze už. Fúha. Máme, oni nám pridávajú prachy. Jo, títo, keď nám dávajú semok, tak nám dávajú peniaze, dobre. Za to dostávame peniaze. Dobre. Ach, to ide. Títo dvaja semok odvezú, týmto naloží, pôjdu semok, potom tak. A jedno auto sa stretlo, druhé auto sa stretlo. Počkaj, že vraj nemám peniaze, či čo? Aha, garage is full. Tak, OK. Mali sme si kúpiť nové auto, keď som tak pochopil, hej? OK. No čo tu? Hej, to máme asi toto urobiť. Jo, teraz... Toto nechápem, čo... Neviem, čo chcú odo mňa. No v pohode. No, ešte jednu chcem. Ó, ja mám červenú autičko, jupi. Mlíko, sem pôjde. Ja chcem mliečko, aby mi doviacal. Bude tam dávať mlieko, dobré. Už máme 1000. Aha, tu máme peniaze, nie tam. No zase začalo pršať. No, vieš, dávať mi. Počkaj. Môžeme ísť ďalej. Dobře. Takže to mi dáva hinta. Dobře. To dám preč. OK, nech sa mi to opraví. Lepšie. Toto nech sa mi tam dáva. Ešte jednu nech opravím. Ešte potrebujem ešte jednu. Ešte jednu? Tak to chcem veľa toho. OK, no to dobre. Tak teraz by mi to malo dávať sajtu, múku, semok. Ešte to potrebuje... Aha, koláče odniesť. Dobre. Konec. Jedete sem. Dobre, idete brať. A toto auto tiež ešte urobím. A ty ideš pekne ešte a pôjdeš pekne dávať toto sem. Potom... What the fuck? Počkaj, tu sem. Jo, finish level. Ja môžem ísť už semoka, jupi. Ne, to je nová farma. Ja chcem to moju.
Destroj. Aha, chápem. Dobre. Mystics. Wow, my sme dobrí. Wow. Tak to je dobré. Vám poviem. OK, sa nám to stáva. OK. Tak to dobré. To sa nám musí urobiť teraz. Dobře mi. Skip tutorial. Buy atom poser. Jo, mám to! Jaj, asi viem, čo to je už. Takže toto. Jaj, to je na odpadky. Chápem. Dobre. A tu je... Aha, recyklovanie. Na recykluješ. Niet peniaza. No ty kokos. A kam to mám niesť? No. Dobre, ide mi to. OK. Takže mne to hinto robí. Teraz. Garbade recykluješ. Plate. Aha. Že vraj mi to má ísť recyklovať sem. Chápem. Potom hinto recyklované má ísť. Počkaj. Ty pekne pôjdeš z tajto kam? Neviem. A, už tam išiel. Ty pekne budeš. Jo, finish level. To nám nejako nejede. OK. Ďalší. Zrobiť srandu. Ďalšiu. Build. Mystic. Stadions. Nie stadions. Stadion nie. Niečo. Bus. Station. Aha. Recyklovanie mám. Dobre. OK. Čo im to... OK. Im to dávať do recyklovača. Ešte nemá všetko? Dobre. A ty kam dávaš? Hintám. Ty kam? Hintám, dobre. A toto kam? Hintám, dobre. To mohlo byť. Aha, len jednu mám ešte len. Autobus, stanicu. Bus. Ja potrebujem bus. Bus hovorím. Máme autobus. Waparatatata. Dobre. No. Dobre, takto. Dáme si toto. Guas. Bus by autobus. Transfer bus. Aha, máme ísť odviesť ľudí. Ešte jednu dáme tú hviezdičku. Dobre. A vidíte, že nám tu dobro rastú tie veci. Dobre. Bež do práce. Bež to voziť. Čau. OK. Autobus teraz nám bude voziť teraz ľudí, dobre. OK. Dobre. Teraz nám stále bude hintam voziť. Ja mám ešte 1000. Glass. Plate L. Takže mám urobiť akože. Počkaj.
Produkcion. Čo to chcú? Musím nejaký truk nový kúpiť. Nadváženie tohoto. Tu máš ešte len 12? To zrobí srandu. Ale hej, toto chci. Aha. Nevadí. Kašľať sa na to. Máme ešte jednu. Mlíkáreň. Čo je za jeden človek? Aha. No títo majú 7 až. 0, 0, 0, 0, 0. Toto má tiež 0, 0. Toto má už 23. Ja sa pozriem, ale koľko už natočíme? No, takže to pre tento diel už by to bolo dosť, takže čaute.